si v hĺbke ľudských duší máš svoj chrám. A ja tam, na tom mieste, knôčik zapálený mám. A ty si tam. Na rade si cvičiť chôdzu po mori a začať oheň hasiť, až keď nehorí. V klietke si strážiť všetky svoje istoty a prečo nie? A prečo nie? Bez jasnej budúcnosti sa cítim neistý. Poistku si ešte niečím poistím. Kúpim si mapu ako všetci turisti a prečo nie? Začína to vrieť. Pravda musí von, pravda musí von. Už dlho sa tlačí na povrch a musí von. Pravda preniká na svet, nastáva zlom. Tá pravda, ktorá ma nenechá v noci spať. Tá pravda, ktorá mi určuje moju trať. Presne tak, jak nezastaviteľný vlak. Postav sa mu do cesty a ostane tam iba strach. Kalich už je naplnený, faloš musí preč. Preto používam túto pravdu ako ostrý meč. Pravda je čistá, z Krista, Boh je tá cesta, tesná, presná, no istá. Roztrhol opony, padajú okovy, praskajú betóny, rušia sa základy. Láske uverí, krajinou túlajú sa anjeli. Keď cíti, že hreje, aj slepý láske uverí.